rodinný seriál. Chlapíň vlaču. Dnes o 17.50 na Markýze. Burlivé víno. Dnes o 20.30 na Markýze. Časom všetko dozrie. Toľko ročníkov má za sebou najstarší filmový festival na svete Benátka. Ten jubilejný 70. otvoril svoje brány teraz. No zachyť, ak bude letieť. Máš? Závislak na rohliku. Kara, áno, tak. Kara. Kara.